Takže čaute ľudia pri dnešnom videu, dneska si zahráme Fortnite Reloady. Budeme hrať rankedy určite, a urobím takú, jak sa to volá? Urobíme takú akoby sériu, že rok to Unreal v Reloadoch. Reloady sú skoro jediná vec, čo sa dá hrať tu na kamo. To je vlastne to pitch, to je to. Vlastne ja som nedal sola, ja som kokot. Ja som brutálny kokot. Dobre, tak. Na čo vrtu sa tu mikrofón vypálím. Len si jak mi naskočil hlas. Myslím si, že to nebude asi o nič lepšie. Hovno tým vytrbaný. Potom máme. Nastavím, lebo to je hrozne tam. Ja teraz, ak dotočím toto videjko, pôjdem na kúzovú kartu, lebo to môže byť kartou, ktorú mám v počítači. Je zlá. Nejdem čekať. Teraz to bolo v pohode, ale proste ono to bude pevné niekde zalomený kabel alebo dačo také, lebo to sem tam ide, sem tam nejde, to je také piču. Sú ideálne, to bude niekde kontiť. Oh. Nejakým omylom sa to zapodila. Čo to? Práve ja som to musel nalepiť takto. Jak som to odlepoval z tej druhej strany, tak mi sa Euro 50. A ja som lepšie radšej. Ďalšie ma tam. Lepšie. Idem sa lepšie. No na dva razy nakladá. Nossa.
Kamo. Idziemy na to, idziemy na to, idziemy na to. Myślę, że to lepsze. Jest, a rameno na to chcę diskutować, bo moje sobie rozerwało prosty. Tak, na takie jedne ciastki, a muszę to wpici. Także powinnam się, jak stanąć blisko, to nie tak kupię sobie normalnie to rot. Ale chcę mi słyszeć z temu, albo nie mikrofon mowa słowo robi jakiś kawał, że o, jest Miran Smith. Okej, to są Miran. No dobra, jakie emocje w tą wielką gustia apryś. Biorą to Unreal, boją się snažiť každý aspoň 2 videa do týždňa, aspoň, alebo videíko do týždňa. A to veľa. Takže denne do piču. Zbavenko. Chcem si zhlásiť, uvidíme na vlečo. Tam ja si... Ty ško... Ty myslím, že... Co? Co? Pić jedną hapkę mam. Ty piciu. No bo koło zabić. No super, super. Dobra. Spokój. Marian. Víte, to pasuje. No dobra. A toto video bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber a servus.